Pekný dobrý deň vám premýšľovávam, moje meno je Gonák a vítam vás pri informačke, ja som tu spoločne s Cukríkom. Zdravím vás, ja som Cukrík. A A formou tejto informačky by sme sa s vami chceli porozprávať o hre Seven Days to Die, ktorú by sme s Gonákom chceli natočiť. nenatáča to vlastne skoro žiadny youtuber a my ju budeme určite hrať, ale nevieme, že či ju máme točiť, tak keby chcete, aby sme ju točili, tak píšte do komentárov a my ju môžeme teda natočiť. Kebyže chcete vedieť, že čo to vlastne je tá hra Seven Days to Die. Je to vlastne survival apocalypse hra podobná Minecraftu, pretože tam máte tiež také kockované prostredie, ale nie úplne všetko. Tiež tam zbierate suroviny, ktoré môžete nájsť vo voľnej zničenej prírode, alebo v autách a v porozhadzovaných ruksakoch po zemi. Sú tam už vygenerované stavby, ako napríklad nejaké mesta, továrne alebo osamelé domčeky. A podstata tejto hry je proste prežiť pred útokmi zombie, No ktoré a sú intenzívne hlavne v noci. točiť toto bude asi Cukrík a jeho channel bude určite v popisku, aby ste vedeli. Dajte mu odber a lajkujte a Zabávajte sa. Dovidenia. dovidenia.